momentálnej dobe väčšina ľudí, tak čím ďalej, tým viacej si zaobstarvá potraviny v klasických obchodoch. A to nie je dobré hlavne pre zvieratá. Keď si vezmeme napríklad sliepky, tak vlastne oni sú chované vo veľkých kurníkoch, ktoré nie sú ekologicky dobré. A to z toho dôvodu, že využívajú veľký priestor, ktorý je vlastne využitý ako betonová konštrukcia, na ktorej síce áno, niektoré kurníky majú solárne panely, ale niektoré nie. Využíva sa tam veľké množstvo energie elektrickej na úplné zbytočnosti a navyše tie sliepky, ktoré tam žijú, tak nemajú dobrý život tam, keďže sú uzatvorené v jednom priestore. Ja vlastne tým kurníkom chcem dospieť k tomu, že vlastne tá elektrická energia a ten život tých sliepok bude lepší. A to z toho dôvodu, že chcem bežným ľuďom dať možnosť chovať sliepky. To takým spôsobom, že ten inteligentný kurník je ovládaný, ovláda ho mikropočítač, ktorý ovláda v ňom už v podstate všetko. Či krmenie zvierat, otváranie, zatváranie zvierat, svetlo, keďže sliepky radi idú za svetlom, hlavne v noci, tak ovládanie, zapínanie, vypínanie svetiel. Momentálne tam sú snímače, ktoré vlastne ukazujú človeku, že koľko má v zásobníku vody a všetko je to vlastne dávané na cloud, ktorý si môžeme pozrieť na mobile alebo na počítači. Keď je vonku tma, tak sa zapnú svetla a sliepka ide tam, kde vidí svetlo. Aj plus pri krmení, tak sa spúšťa zvuková signalizácia a sliepky sa naučia za tým zvukom chodiť. No a ešte tá zvuková signalizácia sa používa, keď vlastne sa zapnú svetla večer, tak sa zapne aj na chvíľku ten zvuk, aby sliepky ešte viacej prilákala do toho kurníku. A potom po nejakom čase sa zavrú vrátka, zas po nejakom čase sa vypnú svetla kurníku, aby sliepky mohli v kľude spať a aby sa zbytočne nespotrebovala elektrická energia. A ešte jedna výhoda toho kurníku je, že je napájaný na solárnu energiu, že človek si to môže dať hocikam, kde je dostatočné množstvo slnečného žiarenia. Napríklad na nejakú zahradku, kde nie je elektrina a tiež môže aj ten kurník mám v pláne, aby mohol tú elektrickú energiu používať aj na svoje vlastné používanie, keď dajme tomu na zahradke, že môže tam zapojiť si niečo a čerpať tú elektrinu z batérie.